Takže dámy a páni, čaute pri nových videjkách z Ripona. Áno, áno, viem, dlho som nenatáčal, alebo natáčal som v prostosti, pretože som sa nevedel rozhodnúť, čo točiť vlastne. Tak som sa rozhodol, že Fortnite ma baví asi najviac. Takže asi zabijem na Fortnite, ale to nehovorím, že nebudú vychádzať ostatné videjká. Čiže, poďme sa pozrieť, čo tu máme nové. Takže máme novú sezónu a ja mám takýto pekný skinník od Zetrixa. Takže nebudem kecať, ma to nebaví. Takže poďme si zahrať niečo, takže dávaj. A inak potom mimochodom vo Fortnite som si zmenil meno. Takže už som tam není Abakas, ale nepoviem vám ako som tam. Lebo budem dostávať 1 568 000 000 žiadostí o priateľstvo. Takže hrám iba s pár ľuďmi, toľko znam. No, takže kam pôjdeme? Mám obľúbenú lokalitku, ideme asi hen tam do toho chrámu. Takže poďme sa to, ale bože, by tuto na túto čerpačku. Má tu nejakých oných? Týchto? Navštím. Ja idem preč od teba. Ja mám túto prekvapeníčko, ktoré si zeberiem. Takže, daj toto. Fajn. Samozrejme, hre zase troška drbe. Není zvuk. Výborne. Konečne. Kámo, lepší si si ani nemohol vybrať, akurát som nabiehol na... Ja som... No fajn. A prečo mám build, keď som ste vhradené? No takže budem mať pekné nervy teraz. Všetci tu budú stávať. No tak ukáž sa. Kde si? Kde si kámo? Poď. Nech ti plieskne trošky. Dávaj. Počkaj, čo je tam? Zas nemá staminu, nemá, zej bože. Prečo? Akože mám ešte jeden juicík, tak mi ho daj. Bude sa totiž to hodiť. Fajnes. No, myslím, že vybavený som. Pardon. Takže poďme ešte troška lútiť a ideme sa zabávať. Wow, toto je ono, ktoré je moje obľúbené. Takže fajn. Dobaj. Aké pekné auto, na tom sa dá jazdiť na takomto hrozámoj šroce. Počkaj, ale ja som chcel ešte lútiť, ne? Takže ideme lútiť. Kde máme, hen tam bude voľa čo? Rybičky! Rybičky, teraz vás nepotrebujem rybičky, ale mal by som si nalákať voľakých oni. Popšaj to, aby som si mohol zastřílať. Pretože Abakas veľmi rád střílá a... Tuto máme veľa príležitostí. Á, fajn, hviezdička, to máme čo? Daj toto. A jaký pekný skinník mám na tej zbrani. No počkaj, ale s toho biom... A poď sem, kámo! A niečo dostal na frak. Takže to bude veľmi divná rozohrávka. No nevadí, bola ako to spravíme to. Musím sa rozohrať. No naposledy som túto hru hral asi 2 dní dozadu. Bolo jaký má pešacký dumovský skin, no tak tento nebude hrať 2 dní. Chalanísko. Tento nebude hrať 2 dní. Alebo to není z Duma skin? Keby skúsim ísť ďalšie to také isté miestečko, alebo idem hen tam na most. Odletovajú hviezdice ze mňa.
Ta-da-da-da. Tam padá nějaký civilista. Počkej, vidím tu volně volaku. Ono. Počkej, jdem na tu plošinu. Trafím se tam. A hned je ona Benička. Daj sem. Ukáž, čo tam. Nie. Prečo? Som akorát nechcel. No nevadí, ale vylútime, čo tu najdeme. Kámo, tak zde snajperku pôjdem asi na teba ťažko. Ha, sa neschováš. Kámo, ja som ho dal. Super. A ze snajperku? Ukáž, čo máš? Dobre, môže byť. Bytočne si sa schovával za tým stromom, stromček ti nepomohol. Ale ja hitol ma aj on. Kámo, ten musel byť jaký nasratý, ale že jaký nasratý musel byť. Ideme do mesta. Trebujem lútiť. No ukáž, daj sem. Kámo, žánem, ukáž, čo to mi dá. Jo, hopiky a ideme čučo sa troška. Toto nesem. Toto chcem. Toto chcem. Tu sa schovám pre istotu. Vynikajúco. Náboje, fajn. Ukáž, ideme gambliť do automatu. Nechcem. A zebereme si... Čo? Počkaj, ešte tam vidím volačo. Daj mi toto. A kde sú všetci? Haló? Ja chcem štrílať. Jaj! A boj. Prečo som si to hodil pod nohy? No, všade máme volačo. Výborné, a ešte by som prosil, a ideme cestovať časom. No tak to som si moc nepocestoval. Nevadí. Kámo, kto ti dal vodičák? Ale niekto tu rozmašírujem. Výborné. Kámo by tebo tak vrátil muličák. A kde idem? Kde mám ísť? Cez vodu to asi... Nep, ale seren celý auták pôjdem peši. Zatiaľ máme len jeden kill. Ale to sa mi nepáči, pretože ja ešte hrať veľa, veľa. A, ono sa obživil. No nevadí, až niekoho nájdeme, tak zatiaľ sa nalútime. Opi. Zdaj mi toto, harvostate, fire, glow stip. Okej. Takže poďme na to, dámy a páni. No poď. Že by som si čekol bossa. Wow, to bolo lacné víťazstvo toto, kámo. Ukáž, čo vymeníme. Toto vymeníme. Fajn. Parada. A moja obľúbená. Poď sem. Teraz sa budú diať kúzla, dámy a páni. Mám všetko nabité. Musíme skontrolovať. Ďalší? Kde som ťa učil? Teba momentálne nechám na pokoj. Nebudem sa tebou vôbec zapodievať, ale... Haló?
Máme tu někoho? Počkej, tam je ta šalina lama. No pojď. Kámo, pridaj. Otestujeme bumeranga. Pojď sem. Tu toho mám. Pěkné. Toto chcem? Nechcem. A keby to bylo, jakože nebylo na škodu si to zobrať, ale nechcem to. Počkej, ale nemám to, ne, tak si zoberám. Lekárničku, alebo... neviem, to je jedno. Takže sa nám to tu zužuje, fajné. OK, takže poď. Že by to bolo už konečne vzrušo, alebo... Jako? No poď. Bože, to je nuda toto. Budem si musieť všímať, kde padajú hráči, aby to bolo lepšie, zaujímavejšie. Pretože takto ich tu hľadáte, nuda. A to s tým? Jestem. To som sundal toho týpka, tuším, tak sa mi zdá. A však ono ma to vedie zo zdolného do mesta, tam som bol už. Vaj. Nevadí. Pohráme sa troška s nimi. No to ten skin je celkom fajn. Káno, tak poď. Počujem tu, že by sa tu strílalo. Tam sa strílá, musí sa ponáhľať. Jen to ničí veci. Zatal. Tam som videl, že sa bliká. Kámo, to čo si spravil? Aha. Pozri, čo spravil smrad. On ma tam normálne zamuroval. Wow. Áno. Takto. Takto to je o nervy. Počkaj, zamierím. Tady nemôžem ísť, čo? Už vím, prečo nehrám buildy. Zase letíme. Vynikajúc mocno. Nože, kde vyskočiť? Bude tu veselo? Alebo tu nebude veselo? Aha, idem do toho domu. Idem sa tam pozrieť, že čo tam je. Alebo... Krásneho orlíka mám. Aha, jen tam pristaneme. Nemám žiadnu zbraň. Asi by som si mal najprv zbraň voľakú zaobstarať, aby som tam išiel, pretože pújdou po mne. A to by som bol nerád, keby žijdu po mne. Počkaj, tu je voľačo. Daj mi to, pristane tam. No skoro. Fajn, hneď si to aj zoberiem. Tam je oné, pod mostom. Tu si zoberiem priestatu, koľko mám nábojov? 52 nábojov. No. Zatážaná sláva, ale
bude to musieť stačiť pre začiatok. Pretože tu je toho lootu veľa veľa a ja by som ho rád všetok zobral. Ale najprv si zoberieme fajné veci odtiaľto. To všetko obeháme, až to nebude mať voľakých oponentov. Pretože už počujem, že sa tu strieľa a... No, o tomto som hovoril. No nič, kámo. To si zoberieme. Počkaj, počkaj si chvíľku. Bože! Výborné. Tak táto zbraň je na figu. Fajn. To si zoberiem. A ideme. Ideme si tu pozbierať lútik nejaký. Ďakujem, náboje. Fajn. Okej. Okay. Á, tu sa fajtí. Delikatná záležitosť. Iba si numere vymeníme. Vynikajúco, ešte som tu niečo videl, čo by som mohol pozbierať. Granáty nechcem, toto si zoberiem, ďakujem. A ešte by som chcel čo? To tu obeháme všetko, pretože tu môže byť veľa ľudí. A každý jeden náboj sa počíta v tejto hre. No tak. Fajn. By sme mali. Teraz mi daj toto. Okej. Okay. A jdeme. Ale nábojov je tu dost, to se mi páčí, toto takéto věci, tuto. Daj sem. To mi daj. To mi daj. Výborné. Samozřejmě hodzic. A ještě jsem tu voladěvala, čo viděl. No nevadí, takže pojďme na to, chlapci, jdeme se zabavit. Haló, já jsem Štrilac. Je tu volado? A ja by som z teho štrilác, hej. Komára som akurát tak očul, že letel okolo. Ale tak. Žádný komár, dobrý komár. Čo je to hen tam? Ukáž. My toto teba rozfliaskáme. Dobre. By sme mali. Toto mi daj. Ďakujem. No a ešte... Daj mi toto. Toto mi otvor. Fajn. Toto si zoberiem. Výborné. A môžeme ísť. Alebo ešte niečo, čo by sa mi hodilo? Ideme do mesta. Že by som dal bossa? A to asi nie. Na to si netrúfam. Jakou som dal pár razy bossa dole, ale tak tento bude... Momentálne sa na to necítim. Zatiaľ vylútime všetko, čo sa bude dať. Aj, tu sa strieľa, volade. Idem sa pridať. Dve brokovnice. Neviem, na čo mám dve brokovnice, ale tak na sa zídu. Uvidíme. Nemôžem. Tam je boss a ten... Oh, tam sú voľaké dobré veci. Ideme si zobrať. Náboje, tu voľaký hrdina bol. Počkaj, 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 počkaj. No. Kámo, koľko vecí je tu, hej? Idem do trezoru. Našiel som trezor. Wow! Pre istotu. Koľko sa tu tých vecí ale je?
čekajú, co? Kámo! Fajn. Počkaj, ale tam hore boli spreje. Ty by som tam nerad nechával, pretože ty sa môžu zísť. Ale kde boli? Že by to už zmizlo? Alebo boli jen tam hore? Á, tu hore boli. Kde si? Dobre som ho dal. Skúšal, chlapec skúšal. No, nevyšlo mu to. Tu sa fajtí volade. A, tam ich vidím. Ešte cez to poberieme volačo. To bol dobrý súboj. A to bol dobrý súboj, veľmi dobrý súboj toto bol. Ale asi by to chcelo citlivejšiu myšku troška ešte. No uvidás, uvidás. Takže ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj, pretože budeme mastiť Fortnite častejšie. Takže díky, že sledoval a čau.